Dobrý deň, vitajte v Intersporte v Nových Zámkoch v nákupnom centre Aquario. Budeme radi, keď si s nami pozriete a môžeme vám ukázať náš obchod, takže poďte s nami dnu. Takže začneme touto časťou. Ako vidíte, táto časť je zameraná na turistiku a športy v prírode, čiže vidíme tu pánske vrchné bundy, Northfinder, McKinley, Campagnolo. To sú hlavné také tri značky, ktorými sa zaoberáme v tejto časti, a to isté potom pri nohaviciach, čiže všetky vrstvy, ktoré potrebujeme na šport a pobyt v prírode, a to isté potom plynule môžeme prejsť do tejto časti, kde vidíme to isté pre dámy. Môžeme plynule prejsť cez tieto vaky a cez tieto paličky a rôzne doplnky do prírody do tejto časti, kde už máme potom obuv. A vidíte široký výber obuvy na pobyt v prírode, na turistiku, na outdoor a už podľa preferencií, vysoké modely, ktoré držia celý členok, alebo potom aj niečo nižšie, ktoré je do ľahšieho terénu, rôzne podrážky, všetko je to protišmikové, zvršky nepremokavé, čiže rôzny široký výber tejto obuvy. Northfinder, Mammut, Hoka, Campagnolo, rôzne značky. Takže v tejto časti predajní nájdeme všetko, čo potrebujeme na plávanie a letné športy, čiže plávky pánske, plávky dámske z druhej strany, šlapky, uteráky, veľký široký výber okuliárov, a táto časť je už na cyklistický textil, čiže cyklodresy, cyklistické nohavice a cyklistické doplnky. Takže sme v ďalšej časti predajne, kopačková stena, ako vidíte, široký výber kopačiek značiek Adidas, Puma, Nike, dospelácké, juniorské, detské, rôzne modely, čiže každý, kto hrá futbal a potrebuje kopačky alebo futbalovú obuv, tak si príde na svoje. Ďalej táto časť prechádza do lôpt, ako vidíte, basketbalové, volejbalové, futbalové. Táto časť je zameraná na Nike, Under Armour a tiež vidíte rôzne modely týchto mikín, tričiek a jeden najširší výber určite v Nových Zámkoch na mikiny a trička a teplakovinu. A toto je naša hlavná a najdôležitejšia časť našej predajne, čo je bežecká špeciálka, čiže v rámci tohto Intersportu tvoríme tzv. Shop-in-shop, bežeckú špeciálku, kde vidíte výber bežeckej obuvy. Celá táto stena je zameraná na to, značky od Hoky cez New Balance, Nike, Essex, pánske, dámske modely. V niektorých ďalších videách si o tom povieme trošku viac, keďže tomuto sa venujeme vážnejšie. Môžete prejsť cez túto časť našej predajne, popozerať si tie modely. Na tejto časti potom vidíme bežecké ponožky, kompresné návleky, športovo-anatomické vložky, a jedna z našich najdôležitejších častí predajne, od ktorou sa odlišujeme od ostatných bežných predajní, je diagnostika, a cez iTrax analýzy zisťujeme typ došlapu, typ klenby toho človeka, aké topánky potrebuje bežecké na beh, a na základe toho mu určíme správnu vložku, správnu tenisku, a nie je to vybrané len tak od bruchu.